takýto ľadový čln memoriál. KST poriada takúto akciu turistickú. Tak toto je tzv. Lachovecký chodník. No a je to aj taký trail. Väčšinu sa chodí opačne. No takže takéto prúdky je to je. Prúdky, ale dá sa to. No fajn. Takže takto by to dalo zabrať teda. Takže červenú, modrú máme 15 a 25 km. A toto je klasika na Lachovec. A stále to stúpa. Takže zatiaľ takto. Uvidíme, aké to bude na hrebení. Momentálne sme na hrebení. Za chvíľočku. No a zoberieme to tajeto. Je to trochu mokré, ale asi to bude aj šmýkať. No, takže tuto to nejde po trailoch, napravo ide trail na Vápenku. Tak toto dali tajeto dole. No, dobre. Takže toto nám smeruje sem. No, tu doľava. Smerujeme. To hore máme. No takže takto využívajú tu aj takýto singláčik, by nás doviedol aj na Hoščínske lúky. Takže asi to aj tak bude tam smerovať. Rád bych sa tu vykydal. Takže radši je pomalšie. No a máme to tu na takto. Takže toto je také ikonické miesto. Tady to sa dávajú z jazdy dole.
No dobre, takto. Toto je ten trailík. Takže už to teraz na túto jeseň nemá kedy vyschnúť, už to bude len takéto. Dobrý. Sem to máme. Dobrý. Takže toto bolo trošku také komplikované po takejto zvážnici. Hore po tom traili by to išlo lepšie, no ale idem po trati, tak nech to je tak, ako to je. Už tak často tady to nechovievam, no ale kvôli tomu, že aby mali 25 km, tak to takto ponatahovali. Pekne vychádzané z vážnice. Čo vyššie si môžeme prijať. Tuto je celkom sucho. Tu smerujeme na Huštinu, na Huštinské lúky. Zatiaľ je tu aj 15, aj Lachovca. Ono sa nám to takto krúti okolo Lachovca kvôli tomu, aby dodržali tých 25 km. Momentálne mám z domu iba nejakých slabých 7 km. Takže 7 km, ale spotreba baterky dostatočná. Koľko to máme? 68%. Takže 10% som minul na takéto zákruty. No ale stúpanie už máme 380 metrov za sebou. Takže dneska to bude možno aj nejakých 600 metrov minimálne. Takže tak. No dobre, takže sme na Huštinských lúkach. Paráda. To by aj trošku mokré možno. Tradične. Takže tuto taký zjazdík klasický. Si by mala byť aj nejaká kontrola.
nejakú rýchlosť veľkú tu asi nebudem dávať, pretože turistov tu je sa dosť teda. Takže tuto máme takéto krásne výhľady. Naľavo Hoština, pred nami vidíme Maríkovský masív. No a toto vyzerá celkom sľubne. Takže sa podarila aj 65, no. Mohol som ísť aj viac, ale neviem. Nejaké horko moc není, ma prefúklo normálne. No, takže tuto behneme do hory a smer zábavky, ale tuto ešte ukážem takýto výhľad dole na tieto lúky hosčínske. No toto už sú Maríkovské, tam dole je Klieština. Takže, no a hore sú Javorníky. No a ja tuto behnem do lesa. Malo by to byť trošku aj takéto problémové, také kamene a samozrejme do kopca riadne. No. Zatiaľ sú tu nie žiadne tehly nasypané, tak je dobre. No ale na tej 25-ke tu už nejakého človeka teda asi nestretnem. To už len nejaký odvážlivý asi, že by to tu dal. Ako Milan hovoril, že by to skúsal prejsť, takže uvidíme. To som išiel piatok na Javorníky. Takže si to môžeme zopakovať, ale v opačnom smere. No. Mal som ty tehly a už sú tu. Takže tá je to doľava. Je to jazdnejšie. S tým, že bych smeroval na tie zábavky. Na zábavy lepšie povedané. A tuto to bude koreňové riadne. No, Ondrej turistickej, ktorá ide na Javorníky, alebo opačným smerom ide do Nimnice. No tak predsa sa tu nejakí turisti nachádzajú, tak to je dobré. Dobrý, som vás trochu obišiel teda. Ale vidím, že jedna dvojica zatiaľ nikoho tuto na tejto trati som nestretnú. Išli? Jasné, dobre, tak opatruj sa. Čaute. Dobre. No dobre, takže smerujeme na nejakú kontrolku, ktorá by tu mala byť, ale až nad tú Udičou. No ale nie je to také nejaké mokré, vyzerá to OK. Nikdy oni, ale idem takto doprava. Toto je taký trailík. Je to tu troška mokrie, ale dá sa. Ako som povedal, piatok som tajeto išiel, ale opačným smerom na Javorníky. Takže to tu dôverne poznáme. Takto. Takže tuto to zvrtneme doľava. No, samozrejme, motorkami je to tu rozbité. Paráda. A toto je dosť také. No tak, jak som povedal, takže tuto je odbočka pekne nahore na tú Pohlavskú skalu, je tam lavička, výhľad nádherný. Takže klak Martinského je kompletné, Strážovské vrchy, všetko je to tam krásne vidno. No a tuto takto, dole, riadny padák. No ale dá sa to vyšlapať aj hore.
ale asi na obyčajne nie. Neviem, možno to niekto dáva, ale je to riadne 25 alebo 28 stúpák. No a tuto je to mokré na tých kameňoch, tak sa tu nebudem nejako rozbiehať. No a odtiaľ smerujeme priamo na zábavy. Už to ďaleko nebude. No takže toto máme zábavy, tak to nejako vyzerajú. 462 metrov nad morom a ja pokračujem smer Udiča, takže vyrážame smer Upohlav a Udiča. Aj toto zeberiem krížom na cestu, mohol som to obehnúť len ale dobrý. Ahoj, ahoj. Tu si dáme takýto pekný výhľad na Klapy, na Cigánku. No a cez Upohlav budeme smerovať aj na tú Udiču. No ale čo sa dá robiť? No a tuto vchádzame do lesa. Je taká prepojka medzi Upohlavom a Udiču cez les, bývalá stará furmanská cesta. Jedného účastníka zájazdu, aj druhého. No ja vás vítam, jako? Dobrý, nasadaj. Dávaj, dávaj. No ako, idem za vami. Tak mňa nie. Tak teba som už videl. Až sa mi aj zdalo, že si to ty kurník. Aha, tak toto je ono. Ja som myslel, že tu máš lavičke hore. Nie. Jožko, vyhliadka. Tak to som veľmi rád, že som to tu. Toto takto vyzerá. Nejaký turista si sem takto vyšlápnul na boso. Paráda. Ja som pôvodne tiež videl. No a dobre, a nejaké také konáriky a také to nevadí? Ja, takto. Normálne. Počkaj, takto, no. Skús, ja to mám. Páni, tak na títo výhľady to asi stojí. Takáto prechádzačka. No, dobre. Takže tam máme nový železničný most Diel. Tam ide cez Diel a tuto vchádza do Milchova a Priež na druhej strane. Niečo ma tam chytilo na rohu. Nikto tam není, bol som dosť ďaleko. Môžeme to potom spáliť, čo? Dobre, chlapi, majte sa. No dobre, takže tu máme takú skratku na priehradu. Musíme ísť pohľadne. Tak toto tu vyzerá.
ďaleko dolu, takže to skončí. A je to. Chlapi, kam naholíš? Do Nimnice? Na Salaš, čo?